Prvou zastávkou v Prievidzi bolo Centrum sociálnych služieb Domino. Jeho kapacita 36 klientov je beznádejne plná. No bohužiaľ musím povedať, že táto kapacita nepostačuje, že tie poradovníky sú plné a keby sme mali ešte možnosť prijať tých klientov, tak určite by sme navýšili tie kapacity. My sme prišli do Domina o niečo skôr, aby sme si deti pred návštevou trošku užili. Vládla tu ako vždy výborná rodinná atmosféra a každý sa rád pochválil tým, čo dokáže. Bežkoval som kremici, moje trenérko bola som Ameriky, aj daho a vyhrala som zlaté medaile a strieborné bežkovanie. Ja volám Mária Farkašová a tu bývam v Domine ústave a pomáham a upratujem rádiu, mývam a žehlím, varím dielni, upratujem dielni, všetko ťa baví. Všetko baví ma. Okrem športovkyne Majky má Domino aj svojich maliarov či tanečníkov. Musím povedať, že ma veľmi potešilo, že pán predseda prišiel pozrieť zariadenia a presne vie a vidí, kde sú aké rezervy a kde sú aké možnosti a uvidíme do budúcna, či sa nám podarí vybaviť to, čo potrebujeme. Dneska ste tu hovorili o problémoch, ktoré máte v tom zariadení, kde majú deti dielne. Aký je tam problém? Je tam problém s kanalizáciou, takže to by sme potrebovali v prvom rade poriešiť, lebo je to havarijný stav. Ten tohto ročný rozpočet pre zariadenia sociálnych služieb je niekde na úrovni toho minuloročného, takže nemôžeme vyskakovať, nie je tých peňazí viac na tento rok. Aj napriek finančne náročnému obdobiu sa Domino môže pochváliť naozaj peknými zrekonštruovanými priestormi. Snažíme sa a videli ste aj sami, keď ste si prešli zariadenie, že naozaj máme zrekonštruované aj kúpeľne detí. Minulý rok sme rekonštruovali pračovňu a kuchyňu. Ale čo robíte? Pozrám, že ako iná majú veslo, Som veľmi rád, že takto vyzerá tie priestory pre tých ľudí a pre tie deti, že sú takýmto prostihnuté deti, že sú v takomto stave, si to zaslúžia. A chcem oceniť aj tú prácu všetkých tých zamestnancov, ktorí robia v týchto špeciálnych zariadeniach, pretože keď naozaj je to k nezaplateniu to, čo robia a je to veľká obeta a títo ľudia, všetci títo zamestnanci v týchto špeciálnych zariadeniach sociálnych služieb si zaslúžia nielen môj obdiv, ale každého z nás. Regionálne kultúrne centrum v Prievidzi prešlo v roku 2008 rozsiahlou rekonštrukciou. Vďaka nej sa môže pochváliť veľmi peknými výstavnými, ale aj kultúrno-spoločenskými priestormi. Galériu zaplňame výstavami regionálnych, profesionálnych i amatérskych umelcov a z času na čas, ak sa nám zadarí, siahneme i po výtvarníkovi známom v celoslovenskom či európskom kontexte. Výstavy striedame približne v mesačných intervaloch. Do polifunkčnej sály sa snažíme umiestňovať časť našich prehliadok, súťaží, ktoré vykonávame v rámci postupového systému zámovej umeleckej činnosti, ktorého realizáciou poverilo Ministerstvo kultúry jednotlivé osvetové zariadenia, ale pripravujeme tam aj viaceré nekomerčné podujatia. Takým najznámejším je asi cyklus našich štvrtkových koncertov, nazvaný Štvrtok jedine koncert, ktorý je venovaný vážnej hudbe, jazzovej hudbe a ďalším menšinovým, nekomerčným hudobným žánrom. Som prekvapený naozaj, aj tá galéria, aj táto výstavná sieň a ďalšie sú naozaj veľmi dobré porovnaní s inými osvetovými strediskami, ktoré máme. Regionálne kultúrne centrum bolo v minulom roku úspešné aj v získavaní grantov. Musím sa pochváliť, minulý rok sme boli jednou z inštitúcií, ktorá získala vari najviac grantov cez Ministerstvo kultúry spolu s kultúrnymi poukazmi. To bolo až 18 grantov. Som rád, že v tom roku 2008, že sa tu dali tie peniaze, pretože teraz na tú kultúru toľko tých peňazí určite nie je ani v rozpočte samosprávneho kraja a musia to pochopiť, že naozaj teraz tá priorita budú tie stredné školy a potom, keď bude lepšie, tak sa dostane aj na kultúru. Z RKCčka sa predseda TSK presunul do Hornonitrianskej knižnice. Dobrou správou pre obe tieto zariadenia je, že sa do rozpočtu TSK na tento rok dostala rekonštrukcia ich spoločnej kotolne. Som veľmi rád po návšteve týchto zariadení, či už sociálnych alebo kultúrnych, vrátane knižnice,
že my tu na Hornej Nitre môžeme byť radi, že tieto zariadenia sú tak vybudované a sú v takom stave v porovnaní s inými zariadeniami. Aj obdivhodná práca v sociálnych zariadeniach Humanity alebo Domino. Predseda TSK v Prievidzi navštívil ešte Centrum sociálnej pomoci Humanity vo Veľkej Lehôtke a Hornonitrianske múzeum. Odtiaľ sa presunul do hvezdárne v Partizánskom a cieľ jeho pracovného výjazdu. Všetky tie zmeny, ktoré by sme chceli robiť, by mali smerovať k tomu, aby tie služby boli lepšie, efektívnejšie